Zvoľňujúcimi sa opatreniami sa opäť vracia život i do kultúrneho prostredia. I vďaka tomu v sobotu 15. mája ožil netradične areál zámku podujatím, ktoré poznáme pod názvom Farmárske trhy. Počasie doprialo ľuďom pozrieť sa na rôzne remeslá a výrobky lokálnych predajcov i porozprávať sa v príjemnom prostredí areálu zámku. Pozreli sme sa, ako to v sobotu v areáli zámku vyzeralo. Medzi návštevníkmi sme stretli i primátora mesta. Som rád, že sa tu prebudil ten život. No, ten život je hlavne u ľuďoch a aj naša mestská dominanta, to naše rodinné striebro, Holický zámok, odštartoval tú turistickú letnú sezónu, to kultúrne leto. Mám radosť, že po uvoľnení tých opatrení sme aj my mohli flexibilne zareagovať a ten nakonfigurovaný register kultúrnych a spoločenských podujatí túto sobotu odštartovať. Máme tu farmárske trhy, Bylinková záhrada je plná ľudí. Pred chvíľou som ukončil trekking v tej našej druhej takej kvázi zatiaľ oddychovej zóne pri Veternom mlyne, ktorý je momentálne v rekonštrukcii, ale naša ďalšia dominanta, ktorú jednoznačne je rozhľadňa pri Veternom mlyne, je otvorená a už je plná ľudí. Takže na dokreslenie toho kultúrneho léta dávam do pozornosti, že bola dnes aj zahájená výstava pekných fotografií, kde je nielen Holíč a jeho dominanty a jeho objekty, ale aj široké záhorácké okolie. Má možnosť každý jeden návštevník si toto pozrieť. Register podujatí máme naozaj bohatý, ale či sme chceli alebo nie, museli sme reagovať aj na tú situáciu, ktorá momentálne je, a tie jednotlivé, hlavne tie veľké podujatia, či už je to dodavateľský Rottenstein, respektíve naše tereziánske slávnosti, pravdepodobne nebudú, budeme ich musieť alternovať podujatiami menšieho charakteru, to znamená, kde bude môcť byť naozaj v tom vonkajšom prostredí, áno, v tom outdoore maximálne tých 500, možno, že to bude onedlho 1000 ľudí, ale pravdepodobne viacej nie, a tomuto sme sa museli prispôsobiť. Ale dovolím si tvrdiť, že napriek aj týmto obmedzeniam ľudia si sem určite ten čas nájdu a prídu sem a využijú tú ponuku, ktoré mesto Holíč v lete 2021 ponúka. Návštevníci si okrem návštevy farmárskych trhov mohli posedieť i v zámockej kaviarni, navštíviť zámok, Bylinkovú záhradu i novootvorenú výstavu fotografií v ľavom depozite. Túto výstavu sme v podstate pripravili v súvislosti s otvorením turistickej sezóny tu v Holičskom zámku, takže sme ju aj tak tematicky k tomu prispôsobili. Výstava sa volá Objektívne krásy regiónu a Holiča. Už to slovo objektívne, objektív, čiže sú to fotografie. No a vyskytujú sa tu vlastne fotografie jednak teda nášho krásneho regiónu, ktoré nám poskytol archív oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie. No a k tomu sme vlastne si dovolili pridať fotografie Holíča. A aby to bolo také zaujímavejšie, tak vlastne fotografie Holíča máme aj staré, starý Holíč, 50., 70., 80. roky, ale máme aj celkom pekné nové fotografie, takže sme si povedali, aby ľudia v podstate mohli zachytiť ten rozdiel a tie zmeny, ktoré sa v Holíči vlastne udiali, ako sme žili kedysi v Holíči a ako žijeme dnes. Výstava by mala trvať do 13. júna. Veríme, že nielen počasie, ale i zlepšujúca sa pandemická situácia budú priaznivé, aby sme sa mohli stretávať na ďalších kultúrno-spoločenských podujatiach. Ďalšie farmárske trhy, ak sa pandemická situácia nezhorší, sú naplánované na 26. júna. Tešíme sa aj na ďalšie podujatia.